Dobre, tak vás poprosím, aby ste si zaspomínali na kladenie pamätnej dláždice na filmový chodník Slav, keď vlastne by ste odhalovali vašu pamätnú dláždicu. Tak je to však daleko, no já jsem už taky starý, že mi vynechává paměť, víte. No, bylo to jako nepřipravené, to jsme netrénovali, takže se tam vyskytují také situace, kde se to zadrhlo a tak, no ale všetci si vzájemně pomáhali, takže prešlo to, a protože to bylo poprvé, vlastně to byla premiéra, takže aj tí diváci boli veľmi vďační, no a keď to bolo trošku smiešné, alebo čo, tak radšej aplaudovali, než keby pískali, tak ale bolo to dôstojné na konec. Čo hovoríte na to, že aj pán Kvietik má svoju pamätnú dlačnicu? Patrí teda on do tej skupiny, ktorý si určite zaslúži podľa vás? Tak áno, áno, tak sú. Já toto len podporujem, protože já jich nevyberám, jsem spokojný s tými, lebo o tých, čo sa robí táto akcia. No a on rozhodně patří. Je to herec tej generácie, ktorý patří mezi tu generáciu a on jako jeden z prvých. Dobre, teraz vás poprosím, pani Králičová, ako si spomínate na odhalenie pamätnej dlážnice. Človek je prekvapený, lebo no, potom má strašnú dôsť. A človek si uvedomuje, že napríklad pani Reháková, ktorá proste toto vymyslela, myslím, že to asi bola ona, takže to je úžasné, pretože mají vyznamenaní a školetovci, domníci a proste a takéto, takže naozaj asi je to aj nejaká vedie a slovenia a spropadie. Čo hovoríte vy na to, že aj pán Kvietik už sa zaradil medzi vás a má tú pamätnú dlážnicu? No, tak ja si myslím, že je to najvyšší čas. No, tak proste, je to v zásade to veľký čas, ale patrí do tej veľkej slnečnej generácie. Však na povrti slnečná generácia prišiel kúsok po nás, takže... Ďakujem.